A milí žiaci. Nastal okamih, kedy sa končí jedna etapa života nás, deviatakov. Celých 9 rokov sme čakali na tento deň. Deň, keď opustíme základnú školu. A teraz tu stojíme posledný krát. Minúty na hodinách neľútostne bežia a tých 9 rokov, ktoré sme spolu prežili, sa pomaly, ale isto vytrácajú do zabudnutia. Dnes posledný krát sadneme do lavíc, dnes posledný krát stlačíme kľúčku na dverách, ktorú sme už stlačili 1000-krát. Je to až neuveriteľné, ako nám to rýchlo ubehlo. Bol 2. september roku 2002, keď sme stali pri bráne školy a pani učiteľky Belicová a Oravcová s tabulkami v ruke kričali 1A a 1B. Bol to náš úplne prvý deň v novej škole, v novom prostredí, na ktoré sme si museli zvyknúť. Predsa len sme museli vymeniť hračky za učebnice slovenčiny, čítania a matematiky. Pomaly, ale isto sme sa popasovali s písmenkami a číslicami a na konci prvého ročníka sme mohli hrdo vyhlásiť, zvládli sme to. Na prvovke sme sa naučili niečo nové o prírode, čo sme doposiaľ nevedeli. Na hodinách vlastivedy sme objavovali tajomstvá a krásy Slovenska, rieky, ktoré pretekajú našim územím, pohoria, ktoré tvoria náš prvý nerovnomerným, mesta a kraje, v ktorých žijeme. Prvé 4 roky na 1. stupni ubehli ako voda a už sa z nás stali žiaci 2. stupňa, 5A a 5B. Na starosť na celých 5 rokov si nás prevzali triedne pani učiteľky Hubková a Mokrá. Čím starší sme boli, tým nám pribudalo viacej a viacej povinností a takisto zážitkov. Možno nám na tento zázračný okamih ostanú len matné spomienky a na tvári nám pribudnú jemné vrásky, ale jedno vieme naisto. Je to náš čas, chvíľa, kedy chceme poďakovať vám všetkým. Ďakujeme pani učiteľkám Vystrčilovej a Mikušovej za to, ako sa nás drvivo snažili naučiť spisovnú slovenčinu. Ďakujeme pani učiteľke Hubkovej za to, ako nám vysvetľovala riešenie ťažkých príkladov z matematiky, ktorým sme nechápali, ale keď sa spýtala, či chápeme, tak všetci zborovo zvolali: áno, chápeme. Ďakujeme pani učiteľkám, ktoré nás učili cudzí jazyk. Ďakujeme pani učiteľke Sitárovej, ktorá sa snažila prísnym, ale za to priateľským spôsobom naučiť základy zemepisu. Ďakujeme pani učiteľkám Dovalovej a Dobrovodskej za to, ako nám poctivo vysvetľovali chod života v prírode a v ľudskom živote. Ďakujeme pani učiteľke Turečekovej, ako nám celé hodiny vysvetľovala dejiny ľudstva a všetci sa tvárili, ako ju vzorne počúvajú a všetko chápu a pritom dejepis nepatril medzi ich obľúbené predmety. Ani nikdy nebude. Ďakujeme pánu učiteľovi Smolinskému za oboznámenie tajomstiev fyziky. Nesmieme zabudnúť poďakovať pani učiteľke Dobrovodskej za zaujímavé a pútavé hodiny chémie. Pani riaditeľke za empatické vysvetľovanie vzťahov medzi ľuďmi na etickej výchove. Pani učiteľke Kubrikovej a pani katechétke, ako sa snažili vniesť a rozvíjať naše duchovno. Ďakujeme pani učiteľke Šubovej, ktorá sa snažila zo všetkých síl spraviť hodinu hudobnej výchovy čo najzaujímavejšou a najzábavnejšou. Ďakujeme pánovi učiteľovi Mikušovi za drvivé cvičenie na hodinách telesnej výchovy, za množstvo úspechov a ocenení. Za to dobré sedenie. Za množstvo úspechov a ocenení, ktoré žiaci pod jeho vedením získali na športových súťažiach po celom Slovensku. Samozrejme, že škola nie je len o učení. Počas 9 rokov strávených na tejto škole sme zažili množstvo zážitkov. Na školských výletoch a exkurziách sme spoznávali veci, ktorým sa nemožno dostať každý deň. Zažili sme natáčanie lampárne v televízii Markíza, nádherné výlety do Viedne plné nezabudnutelných zážitkov, na dvojdňové výlety do Budapešti, kde sme zažili adrenalín na vlastnej koži na perfektných kolotočov, v Brne, kde sme sa na 2 hodiny stali horolezcami, v Prahe, kde nás pani riaditeľka zamkla, aby sme už konečne zaspali. Na školu v prírode, kde sme sa perfektne zabávali. Na lyžiarske výcviky, na ktorých sme zažili množstvo zábavy, vymýšľania a za nedodržanie pravidiel obľúbené drepovanie. Nemôžem však zabudnúť poďakovať aj ostatným pracovníkom školy, ako napríklad pani upratovačkám, ktoré nám každé ráno pozerali na nohy, či sme prezutí, aby bolo v triedach čisto. Pani bufetárky, ktorá nás celých 9 rokov krmila nezdravými bagetami a obloženým pečivom. Pánovi školníkovi za to, že po nás opravil každú vec, čo sa nám podarilo pokaziť. Ďakujeme pani Latikovej za to, že pre nás spolu so žiackym parlamentom vymýšľala rôzne zaujímavé činnosti. Ďakujeme školskej knihovničke, ktorá nám požičiavala knižky na čítanie. Ďakujeme všetkým ostatným žiakom a učiteľom. Ďakujeme pani kuchárkam, ktoré sa snažili navariť nám naozaj dobre teplé jedlo, aj keď sme to občas neocenili.
Už nikdy nezasadneme do lavic v tejto škole. Už nikdy to nebude také, aké to bolo. Už to nikdy nebude naša škola. No a preto by som v neposlednom rade chcela poďakovať pánovi doktorovi za ospravedlnenky, pánovi autobusárovi, že nikdy neprišiel na čas, môjmu psovi, že poctivo trhal domáce úlohy a hlavne mojim spolužiakom, ktorí sedeli v prvej lavici vždy, keď som odpovedala. Či sa vám páči, alebo nie, dospievame. Vo vreckách máme len pár cenných rád a úsmev skrytý v dlaniach. Končíme základnú školu a vydávame sa naprieč novému dobrodružstvu menom život. Usmejte sa na nás. Prišiel ten čas, my odchádzame. Nebudeme vás už viacej zdržiavať našimi pre niekoho dlhými a otravenými slovami. Ale chcem, aby ste vedeli, že navštívujete najlepšiu školu v meste a vážte si preto, čo pre vás učitelia robia. Učitelia, vykonávate naozaj perfektnú prácu, aj keď nám žiakom to niekedy lezie poriadne na nervy. Zostáva nám ešte jedno posledné slovíčko, ktoré sme dnes opakovali už veľakrát. A to slovíčko je ďakujem. Sme hrdí, že sme navštevovali túto školu. Bude nám to tu všetko chýbať. Na záver by som vám ešte chcel popriať veľa študijných úspechov, veľa dobrého, učiteľom pevné nervy, budúcim deviatakom veľa síl a úspešné zvládnutie testovania 9 a svetový mier.